Dobrý deň, možno si myslíte, že ak máte bleskozvod, máte pokoj navždy. Ale pravda je taká, že aj bleskozvod potrebuje pravidelnú kontrolu podľa stupňa ochrany, ktorú váš objekt vyžaduje. Existujú 4 stupne ochrany, ktoré určujú, ako veľmi musí byť budova chránená pred účinkami blesku. Stupeň ochrany 1 zabezpečuje až 99% účinnosť. Patrí sem výbušné prostredie alebo objekty s nepretržitou prevádzkou. V tomto prípade sa odporúča revízia každý rok. Stupeň ochrany 2 má 97% účinnosť a využíva sa pre nemocnice, školy a dôležité verejné budovy. Tu postačuje revízia každé 2 roky. Stupeň ochrany 3 poskytuje 91% účinnosť a je určený pre bežné rodinné domy, bytovky a administratívne objekty. Tu sa revízia vykonáva každé 3 roky. Stupeň ochrany 4 je základná úroveň s 84% účinnosťou a týka sa drobných stavieb, ako sú garáže, prístrežky či záhradné objekty. V tomto prípade je revízia odporúčaná raz za 4 roky, ak nejde o trvalo obývaný objekt. Po silnej búrke, vetre alebo údere blesku je dôležité dať si bleskozvod mimoriadne skontrolovať, aj keď na prvý pohľad nie je vidieť žiadne poškodenie. Stačí uvoľnený vodič alebo narušené uzemnenie a celý systém už nemusí fungovať správne. Bleskozvod je ako tichá poistka. Keď funguje, nič si nevšimnete, ale keď zlyhá, môže spôsobiť požiar, poškodiť elektroniku alebo ohroziť zdravie. Revízia je preto nielen technická povinnosť, ale aj osobná zodpovednosť. A v prípade poistnej udalosti poisťovňa často vyžaduje platnú správu o revízii. Preto odporúčam, skontrolujte si, aký stupeň ochrany vyžaduje vaša stavba a nezabúdajte na pravidelné revízie podľa predpisov. bleskozvody.sk, aby vás blesk nikdy neprekvapil.